Liptovské divadlo tanca je mladé, rozvíjajúce sa divadlo, ktoré vzniklo vlastne z čistého nadšenia ľudí na Liptove. A dneska máme možnosť tvoriť druhú inscenáciu Hračky. Autor libreta je Peter Dedinský, ktorý vedel, s kým bude pracovať. Vedel, že sú to mladí tanečníci a tak sa snažil napasovať inscenáciu do ich veku, do ich doby, do ich ponímania. Tento nápad už mám strašne dlho v hlave. Námed a všeobecne téma, ktorá sa tu spracováva, pochádza vlastne ako keby z Luskáčika, ako samotného baletu. Uvidíme tu teda mnoho fragmentov, alebo teda odkazov na samotného Drosselmajera, povedzme, ktorá je vlastne veľmi dôležitá postava v Luskáčikovi. Je to jeden čarodejník, alebo teda bábkar, ktorý tie hračky vyrába. Moje pocity sú príjemné v tom, že študenti a poslucháči súkromného konzervatória v Liptovskom Hrádku a Košického konzervatória sa stretávajú niektorí po prvýkrát, niektorí po druhý raz s profesionálnym choreografom a tá spolupráca je veľmi, veľmi prínosná aj pre nás, aj pre nich. V čom? V tom, že vlastne ich pohľad na svet je úplne iný ako už nás, dospelých, a inšpirujú nás k tomu, aby sme jasnejšie formulovali veci ako v živote, tak aj na javisku. Príprava inscenácie je taká atypická. Nefunguje to ako v iných divadlách, kedy je niekoľko mesiacov čas a je tam obrovský potenciál personálny, veľa ľudí, ktorí dokážu naozaj participovať na takejto príprave. My to vytvárame stále vo veľmi úzkom kruhu. Nemáme tu svojich kulisákov, nemáme svojich technických pracovníkov, nemáme tu personál, nemáme tu manažment, ale veľmi nám nechýba nadšenie. No a vzhľadom na to, že tanečníci sú ešte stále v školskom veku, tak predstavenie mohlo vznikať prevažne v čase ich prázdnin. Tvorilo sa veľmi útržkovito, niekedy 10 dní v kuse, niekedy len jeden víkend. Tým, že ten tím je naozaj vyskladaný z celého Slovenska, tak opäť sme potrebovali nájsť priestor, kedy sa všetci stretneme v Liptovskom Hrádku. Čo sa týka hudby, hudba je zložená z 10 skladieb, vlastne je to koláž z nejakej filmovej hudby. Svetelný dizajn robí pán Janko Čiev, ktorý je naozaj ako veľký kúzelník. V tejto inscenácii vlastne mojou úlohou, alebo snažil som sa teda prispieť tým svetelným dizajnom k vizuálnemu vnemu, vlastne podporiť emóciu tanečníkov tým vizuálom, tým svetelným dizajnom. Bolo to pre mňa taká výzva, nakoľko pracujem v takých profesionálnejších divadlách, kde je tá technika vyspelá. A vedel som, že tu tá technika nie je až na takej úrovni ako inde, tak práve preto to bola pre mňa taká výzva vytvoriť z toho nejaký ten celistvý vizuál, tvár k tomu predstaveniu. A pre mňa bude najväčšou odmenou, keď je divák vlastne ocení to, že sa podarilo spojiť ten choreografov pohyb s mojím svetelným vizuálom v jeden celok a ocení to potleskom. Hračky. Je to zaujímavá práca v tom, že choreograf Peter Dedinský prijal pozvanie do nášho divadla. Som rád, že mi vytvoril priestor, aby som mu do toho rozprával. Dramaturgia by mala byť o tom, aby viedla dialog s choreografom. A myslím si, že spolu s Petrom, aj s Dášou Veselovskou, aj s Jankom Čiefom sme spojili neoklasické výrazové prostriedky s divadelnosťou, ktorá by mala charakterizovať boj dobra so zlom v dnešnej veľmi zložitej dobe. Kostýmy nám vytvárala slečna Dáška Veselovská, ktorá naozaj dávala som jej naozaj voľnú ruku v tom, aby nejakým spôsobom sa aj ona vybláznila.
scénografii sme vychádzali zo základných tvarov väčšinou a hlavná téma boli hráčky. Keďže vychádzame z Luskáčika, tak sme používali osoby a postavy totožné s Luskáčikom a vytvorili sme vojačikov aj bábiku a všetko je to vlastne vytvorené tak, aby sa dali tieto rôzne komponenty týchto častí postavičiek znovu poskladať a znovu rozobrať. Čiže je to funkčné. V kostýmoch sme vychádzali tiež zo základných tvarov. Farebnosť je čierna a biela. Je to ako keby taký protiklad dobra a zla, ale v niektorých úplne kladných postavách sa nachádzajú aj akcenty temnej farby, pretože nič nie je také, ako sa vždycky na prvý pohľad zdá. Takže je to skôr také prelínanie týchto protipólov. Ak chce naše divadlo byť divadlo, ktoré je ako keby štartujúce do kariéry mladým tanečníkom, tak inscenácia hračky už spája niekoľko tanečníkov z viacerých miest. Čiže radi by sme vytvorili prostredie aj pre iných. A v súčasnosti u nás hosťujú dvaja tanečníci z Košíc, zo súkromného konzervatória zo Zádialskej ulice. V tomto predstavení stvárňujem Drosselmajera. S choreografom sa mi tiež pracuje veľmi dobre. Je to skvelý človek, vždycky aj keď niečo nevieme, no tak sa nám snaží nejak vyhovieť, pomôcť. A čo sa týka kolegovcov, ak to tak môžem nazvať, tak je to fajn partia, rozumieme si, je to sranda a cítim sa tu fakt príjemne a teším sa na premiéru. Snad dopadne dobre. No a je takisto možné do budúcnosti, že sa rozvinie aj spolupráca s ďalšími školami a možno to nepotrvá dlho a budeme tu mať naozaj tanečníkov, ktorí už budú aj absolventi. V tejto inscenácii znázorňujem kazisvetovú družinu, v podstate vlčiu svorku, ktorá chce zničiť vojačika. S choreografom sa mi spolupracuje veľmi dobre. Stáva nádhernú choreografiu, trošku komplikovanú na to, že som v podstate začínajúci tanečník, ale dá sa to zvládnuť. A teším sa na premiéru, pretože to je niečo nové a podľa mňa to ohúri nielen detských divákov, ale aj dospelých, pretože to má nádhernú myšlienku. Samozrejme, dobro zvíťazí nad zlom, takže to bude úžasné. Tak ja mám roli Kazisveta, to je vlastne ten, ktorý chce všechno jenom zničiť, ktorý chce zničiť toho vojáčka, pretože je postavený z toho nejlepšieho dreva a když zistí, že ho vlastne nemôže mít, tak nakonec ho zničí. Choreograf je úplne úžasný, jeho přístup mě velmi překvapil a je to něco nové pro nás, úplně nový pohybový materiál, nové prvky, ale zvládáme to. Snažíme sa. Aha, pardon, hej. V tejto inscenácii tancujem vtáčika, pokazenú hračku, ktorú bude chcieť opraviť dobrý vojačik. A na túto premiéru sa teším, lebo je to niečo nové a prinesie to aj hradeckému obecenstvu nový umelecký zážitok. Ja ako asistentka choreografa som mala na starosti opakujúce tréningy s deťmi. Potom, keď už prišiel choreograf, tak sme pracovali spoločne. Takže som sa takýmto nejakým spôsobom snažila byť nápomocná. Oproti minuloročnej inscenácii, v ktorej som účinkovala ako tanečník, je to úplne iný pocit, úplne iný druh zodpovednosti, pretože teraz už nie som na javisku a nie som zodpovedná len sama za seba a za svoje pohyby a za svoj výkon, ale v podstate tak trošku aj zodpovedná za všetkých tých tanečníkov, ktorých za normálnych okolností aj učím a trénujem v škole. Mám z tejto práce veľmi dobrý pocit, veľmi som vďačná za túto príležitosť. Zobrala som si z toho veľmi veľa skúseností a verím, že sa mi to bude hodiť aj v budúcnosti. Inscenácia hračky vzniká vďaka finančnej podpore z Fondu na podporu umenia. To je zásadný rozdiel medzi predchádzajúcim a týmto predstavením. Prvýkrát sa nám podarilo získať finančnú podporu z verejných zdrojov
na divadlo. Dúfam, že to tak bude aj do budúcnosti a že sa budeme môcť rozvíjať ďalej, pretože naše vlastné zdroje na to nestačia. Samozrejme je potrebná podpora mesta, ktorú zatiaľ takisto máme a takisto verím, že to bude aj v budúcnosti. Tak ja verím, že to bude mať úspech. Ja hlavne chcem, aby sa tie deti zabavili. V tých 10 obrazoch sme to snažili sa tak spraviť, aby sme ukázali to, čo naozaj vedia. Ja verím v to, že to úplne nejakým spôsobom vypália a že to proste bude na takej vysokej úrovni, že sa ešte bude aj neskôr o tom písať. Že niečo také tu vzniklo, čo vlastne aj tie deti posúva ďalej. Ja želám tejto inscenácii, aby bola úspešná, aby bola žiadaná, aby mala veľa divákov spokojných, aby si ju tanečníci užívali s každým predstavením viac a viac, aby tvorcovia boli spokojní so svojou prácou, s tým, že prišli na Liptov a že to, čo tu vytvorili, že stálo za to. A samozrejme si želám, aby sme dokázali aj touto inscenáciou a mnohými ďalšími vyslať odkaz Slovensku, že na Liptove vieme robiť kvalitnú kultúru a že sa vieme spojiť pre dobrú vec.